Témou tejto lekcie bude modifikácia each bloku. V našom príklade ten each blok zobrazuje komponenty. Sériu komponentov menom vec. Ten komponent vec využíva ako props hodnoty z tohto pola. Máme tu pole objektov. Každý objekt má vlastnosť ID a vlastnosť hodnotu. Máme tu ovládač udalosti pre kliknutie, ktorý využíva metódu slice. Tá metóda slice nám z daného pola vytvorí nové pole. V našom prípade pole, ktoré bude obsahovať všetky prvky od indexu 1, čiže od druhého prvku na úvod až po koniec. A priradí to do toho istého pola, pretože tá metóda slice vracia nové pole. A aby sme spustili tú reaktivitu, tak to nám zabezpečí to rovná sa. Tu priraďujeme k udalosti kliknutia, ten ovládač kliknutia. Tu je už spomenutý cyklus each. Pozrieme si ešte na komponent vec. Tá hodnota sa exportuje, takže ju môžeme meniť pomocou props, pomocou vlasov. A táto premena, vlastne konštanta, sa neexportuje, takže zistí sa hodnota tejto premene na začiatku a už sa nikdy nezmení. A tú úvodnú hodnotu, ktorá sa nebude meniť, zobrazujeme ako prvú. A hodnota komponentu, ktorá sa bude meniť, zobrazujeme ako druhú. Ide o to, že keď tie komponenty, ktoré zobrazujeme pomocou toho bloku each, tak tie komponenty sa vždy pridávajú alebo odoberajú od konca. Bez ohľadu na to, čo robíme. Dalo by sa očakávať, keď chceme odstrániť prvý komponent vec, tak sa odstráni tento prvý komponent vec. Ale defaultne svet takto nefunguje. On odstráni vždycky alebo pridá komponent na konci. V našom prípade ten komponent odstraňujeme, chceme odstrániť prvý komponent. Svelte postupuje tak, že odstráni posledný komponent a zvyšné komponenty potom musí pomeniť hodnoty tak, aby to vyzeralo, že sme odstránili prvý komponent. Môžeme si to pozrieť tu. Takže tieto hodnoty A, B, C, D, E sa nebudú meniť. Toto bude označovať vždy prvý komponent, druhý, tretí, štvrtý, piatý. A tieto hodnoty sa budú meniť. Keby to fungovalo tak, ako by pracovala s komponentmi človek, tak keď chceme odstrániť prvý komponent, tento by sa dal preč a zostali by tieto 4 komponenty. Ale Svelte funguje počítačovo, vždy odstraňuje posledný komponent a tie zvyšné komponenty potom pomení tak, aby to zodpovedalo tomu novému polu. Pretože nové pole po prvom kliknutí bude BCDE. Pole s hodnotami BCDE. Takže klikneme na to a teraz tento výsledok vás možno prekvapil. ABCDE. To sa nemení. To je tá konštanta. Ale tieto hodnoty sa zmenili. Tu bolo pôvodne Ačko. Tu bolo Bčko, Cčko, Dčko. A teraz, aby to zodpovedalo tomu novému polu, tak sa tie hodnoty pomenili. Takže máme tu 4 staré komponenty, ale v 4 sa zmenila ich hodnota. Teraz, keď znova kliknem odstrániť prvú vec, tak zmizne tento komponent. Takže zostane tu ABC, ale to pole hodnot bude už CDE, takže tu bude AC, BD, CE. No a ešte raz. Chceme odstrániť tento prvý komponent, ale odstránime tento posledný, takže Ačko, Bčko tu zostane. No a keď chceme, aby to fungovalo tak, ako by to robil človek, tak musíme si tie komponenty nejako označiť, dať im nejaký jedinečný identifikátor. Môžeme využiť to, že to naše pole obsahuje ID a tieto čísla sú jedinečné. A to sa označuje tak, že tu dáme obyčajnú zátvorku a dáme tam vec ID. No a teraz, keď to budeme odstraňovať, tak to bude fungovať tak, ako by to robil človek, že dá preč
tento prvý komponent. Presne tak. No a ako ten identifikátor sa môže používať aj objekt, pretože Svelte používa interne mapu. A tá mapa môže mať ako kľúč aj objekt. Použitie reťazca alebo čísla je bezpečnejšie. Ale mohli by sme tu dať aj objekt, takže to ID dáme preč. A keď sa na to pozrieme, tak to funguje tak, ako očakávame.